Všetko je pripravené. O minútu vyrážam. Petra mi povedala, že Drahoša preložili do terénu. No a? Nemusíš ísť do akcie, ak nechceš. Prečo? Pretože by mohla nastať situácia, že ťa bude naháňať vlastný otec. Svoju prácu zvládnem. Krišo, nepochybujem o tvojich schopnostiach. A o čom potom pochybuješ? Neviem, či si schopný zvládnuť s chladnou hlavou svoju prácu, pokiaľ sa tam bude pohybovať Drahoš. Ak potrebuješ prestávku, povedz. Nie, nepotrebujem prestávku, ďakujem. Som pripravený. Nemusíš sa hrať na hrdinu. Zorka, nerob si starosti. Prečo musíš byť taký tvrdohlavý? Nevidel si, v akom stave je Drahoš a Sofia? Povedal som ti, aby si sa nemiešala do veci, do ktorých sa nič nie je.